Vážení priatelia, o čo ide v cirkuse dostať ma za každú cenu do väzby, po lopate vysvetľujú provládne médiá. Čím dlhšie budem vo väzbe, tým bude smer sociálna demokracia ako najtvrdšia opozícia slabší. Takto na rovinu, bez škrupúľ pôsobia na poslancov vládnej koalície aj Matovič s Lipšicom, ktorí to celé vymysleli. Všetko, čo doteraz chytili počas vládnutia do rúk, sa im rozsypalo. A preto sa rozhodli, že ma na základe vymysleného obvinenia zatvoria. Slovensko obletí vysnívaná fotografia Fica s putami na rukách a vládu a prezidentku už nebude mať kto, minimálne rok, kritizovať za to, čo s touto krajinou za dva roky dorobili. Keď išlo o policajta Matoviča, ktorí chceli svojej kolegyni Santusovej zapáliť auto, vtedy sa prezidentka predháňala v ich obhajobe. Keď ide o opozíciu ktorá hovorí pravdu o americkom vplyve na Slovensko a daňových podvodoch Matoviča a Kisku. Pani Čaputová je ticho a medlí si ruky od blaženosti, že sa zbaví silného oponenta. Že ide o čisto politický proces s cieľom odstrániť lídra najsilnejšej opozičnej parlamentnej strany dnes už nikto nepochybuje. Dnes budú poslanci Národnej rady za vládnu koalíciu rozhodovať len o tom, či sa ma zbavia alebo nie. A v tom, budú konať proti ústave Slovenskej republiky, ktorá nechráni poslanca pred väzbou, ale pred tým, aby vláda nemohla opozičného poslanca svojvoľne umlčať zamknutím do celý bez akejkoľvek komunikácie. Poslanci vládnej koalície dnes večer rozhodnú o mojom vzati do väzby. Vedia, že žiadny sudca na špecializovanom trestnom súde sa neodváži vzoprieť politickej vôli vládnej koalície a túžobnému očakávaniu médií. Každý sudca na tomto súde dá radšej prednosť nezákonnému rozhodnutiu, ktoré možno niekedy o rok zruší Ústavný súd Slovenskej republiky. Ale vždy je lepšie, ako byť na titulnej strane médií, že Fica nezaveral. Ide o hrubú vládnu svoju voľu. Nikto netuší, za čoho som obvinený. Odborná verejnosť len nechápa vo kýve hlavou, keď opakovane číta moje 107 stranové obvinenie. Vraj som založil zločineckú skupinu tým, že som súhlasil s nomináciou lojálnych ľudí do funkcií. To by každý predseda vlády musel byť hlavou organizovaného zločinu. A obvinený som aj preto, lebo som na tlačových konferenciách hovoril pravdu o daňových podvodoch Matoviča a Kisku. Keby si Matovič s Lipšicom vymysleli aspoň nejakú korupciu alebo násilnú trestnú činnosť. A ešte aj tá sebastrednosť Matoviča, keď sa v obvinení označil za poškodeného. Tuže slepý musí vidieť, že ide o politický revanš. Horšie je, že ani pán vyšetrovateľ, ktorý moje obvinenie podpísal, netuší, z čoho som obvinený. Podľa ústavy aj Európskeho dohovoru mám právo, aby mi obvinenie bolo vysvetlené. Vyšetrovateľ však nebol schopný dostať zo seba jednu jedinú vetu, aby mi objasnil podstatu tohto absurdného obvinenia. A nevie ani ceknúť po anglicky. Napriek tomu, že v obvinení sú ťažké anglické odborné frázy. A všetko to je náhradné. Je nám všetko jasné, že obvinenie písal na pokyn Matoviča sám Lipšic. Obvinenie zo založenia zločineckej skupiny mi bolo vznesené len preto, aby vec dozoroval politik Lipšic, Matovičov poskok na úrade špeciálnej prokuratúry. Ako vymyselný dôvod na moje vzatie do väzby... Matovič s Lipšicom uvádzajú, že vraj mám ovplyvňovať nejakých svetkov, ako je napríklad Mako alebo Kiska, a to tak, že cez tlačové konferencie a moju politickú prácu budem posielať týmto svetkom podprahové odkazy. Začínam sa trochu cítiť nadľudský, možno ma upodozrievajú aj z toho, že budem na nich negatívne energeticky pôsobiť. Teraz ale vážnejšie. Od vznesenia obvinenia uplynuli už dva týždne. A od konania tlačových konferencií o daňových podvodoch Matoviča a Kisku, tých tlačových konferencií, za ktoré mám byť zatvorený, uplynulo už 6 rokov. A my skoro každý deň organizujeme tlačové konferencie, protesty, odvolávame Mikulca. Kto má teda veriť také hlúposti, že má z dôvodov možnosti ovplyvňovať svetkov, treba na rok zatvoriť? Suma sumárom, vážení priatelia. Na čele štátu a represívnych orgánov sú ľudia, ktorí neschopnosť politických súťažiť riešia bezdôvodným zatvorením politického oponenta. Nič iné urobiť nevedia. Čo tam potom, že lekári chcú dávať hromadné výpovede? Že sa šíri chudoba a doslova nás terorizuje zdražovanie? Že Slovensko prichádza o suverenitu a jeho národné, energetické a bezpečnostné záujmy sú ohrozované? Všetko vyrieši jedno nezákonné a bezdôvodné zatvorenie lídra opozície. Takíto ľudia sú obrovským nebezpečenstvom pre demokraciu a pre Slovensko. Sú to ľudia, ktorí majú sklony urobiť čokoľvek, aby sa udržali pri moci. Že im to už nepríde trápne. Už som štvrtýkrát ako opozičný politik obvinený za politickú činnosť. Počúvam, že vraj už ide aj piaté politické obvinenie. Bol som silou vytiahnutý z auta pri autoproteste. Mesiace odpočúvaný a nahrávaný na kameru pri diskrétnych advokátskych rozhovoroch. Naozaj chcel som mať v roku 2020 po voľbách už v živote pokoj a venovať sa inej práci. Oni však ani len netušia, ako mi nabíjajú politické baterky. A k tomu pridám podania rúk a objatia s doslova tisíckami ľudí po celom Slovensku. Zdá sa mi, že ich mám dnes nabité už na 100%.